Čaute, čaute. A dnes tu mám pre vás niečo špeciálne. Konečne som sa rozhodol nahrať audioknihu a našiel som doma nejakú, ktorá sa volá Za hranicou strachu od autorky Jay Fordovej z vydavateľstva Ikar. Takže pokúsim sa nahrať túto knihu na viacero kapitol a uvidíme, koľko kapitol bude na každé nahranie, ale typujem aspoň 2 alebo 3. Každopádne dúfam, že sa vám bude kniha páčiť. Ja sám som ju ešte nečítal, takže som zvedavý takisto s vami, o čom bude. Poďme na to. Jay Fordová. Za hranicou strachu. Kapitola. Bol to už ich 8. spoločný rok. Len oni štyri sa vydali z mesta do chladnej piatkovej zimnej noci. Deti, manželov, domáce nezhody, všetko nechali za sebou. Cieľ mali vždy ten istý. Dopriať si 48 hodín, počas ktorých s jedlom, smiechom, vzájomnou spoločnosťou a spánkom dobijú energiu na ďalší rok. Jodie za volantom počúvala napätý rozhovor a uvažovala, tak ako každý rok, ako k tomu celému prišlo. Ako prišla k týmto trom úžasným priateľkám, keď si už myslela, že také šťastie nikdy nebude mať. Tento rok mali namierené na sever. Svetlá malého mesta boli už ďaleko za nimi. Po oboch stranách cesty sa nad zeleným porastom vznášal riedky opar. Žiarivé reflektory a prerážali temnotu. Jodie sa cítila, ako by prechádzala tunelom svetla, ktorý ju prevedie bezpečne cez tmu a noc. A možno rovno do pekla. Z tej predstavy jej naskočila husia koža. Až pri dobre vedela, aké to je ísť nesprávnym tunelom a na aké hrozivé miesta sa cezen dá dostať. Daj si čokoládu. Ponúkla je Louis odlomenú tabuľku orieškovo-hrozienkovej čokolády. Ray je teraz asi na ceste do plavárne. Ja si viedám čokoládu a on skáče okolo oboch párov dvojčiek. Toto nemá chybu. Jodie pozrela na hodiny na palubnej doske. James teraz asi berie Adama a Isabel z narodeninovej oslavy. Keď som ich tam dnes voviezla, všade bola samá kola a lízanky. O pár hodín ich bude musieť prosiť na kolenách, aby už zaľahli. Musela sa učkrnúť nad predstavou, ako je ex-manžel zápasí s dvojicou hyperaktívnych detí a hodila si do úst kocku čokolády. Dobrý výber, Hana. Ďakujem, zahlásila Hana a vyklonila sa spoza Louisinho sedadla, aby si zobrala tiež. Na Píta dnes prípadlo, že musí po basketbale rozvážať smradľavé decka, cestou domov niekoľko raz okriknúť Maku a večerať s mamou, ktorá zatiaľ dáva pozor na Chelsea. Poviem vám, on musí tieto víkendy milovať. Bailey a Zoe budú pod dohľadom mojich ex-svokrovcov. Je priskoro na otvorenie šampusu? Jodie pozrela do spätného zrkadielka a oškrenula sa na Corinne, ktorá už vo vzduchu držala fľašu šampanského. Pre prípad núdze som zobrala aj špeciálne plastové poháriky na šampanské, lákala ich Corinne. A čo by to mal byť ten prípad núdze? Opýtala sa Jodie. Povedala by som, že v prvý deň výletu o 6.15 nemať v sebe ani kvapku alkoholu je najvyšší stav núdze. Jodie sa z chuti zasmiala, no keď vyšla zo zákruty, smiech sa jej drhol v hrdle. Oproti ním sa valilo stredom cesty auto s diaľkovými svetlami. Nebolo od nich ani 100 metrov a rýchlo sa približovalo. Vodič zjavne nemal auto pod kontrolou. Divo lietalo zo strany na stranu. Jodie tlklo srdce o preteky. Vzhľadom na rýchlosť, ktorou išli, mohla znamenať každá sekunda nečinnosti smrť. Pevne stisla volant, spomenula si na hodiny jazdy v autoškole a odolala nutkaniu preraziť brzdový pedál cez podlahu. Prudko zabrzdila a volant strhla doľava.
Pneumatiky na tej strane zišli z cesty. Na dvere sa rozsypalo krupobitie malých kamienkov. Niekto vzadu skríkol. Louis vedľa nej sa pevne držala palubné dosky. Auto preletelo tak blízko popri nich, že by stačilo, aby z okna vystrčila dlaň a už by sa ho dotkla. Prúd vzduchu za autom ich ešte viac vytlačil z cesty. Kolesá nemohli v prachu dobre rýchlo zaberať. Zadok auta lietal z jednej strany na druhú. Zrazu sa auto širokým oblúkom stočilo doľava. Reflektory osvetlili tmavé krovie. Potom prašnú zem vedľa cesty. No hneď na to opäť videli dvojprúdovú asfaltovú cestu. V zúfalom pokuse dostať auto pod kontrolu, Jody skrútila volant opačným smerom. O minútu, hodinu, ale možno iba stotinku sekundy sa auto dostalo z bláznivého kolotoča. No hneď sa zvrtlo na druhú stranu. Svetlá preleteli znova ponad asfalt a prašnú zem. V tom Jody zbadala, čo ich zastaví. Odrazové sklíčko na vrchu bieleho smerového stĺpika zažrejlo ako maják, ktorý si v zápäti neskôr zmeral sily s ich nárazníkom. Jody hodilo dopredu, no bezpečnostný pás ju nepustil ďalej. Auto konečne zastalo. Nohu ešte vždy tlačila na brzdový pedál. Prsty tuho zvierali volant. Poriadne dlhú chvíľu nik neprehovoril. Motor vrčal, biely stĺpik bol kdesi pod ním a jej dých akoby sa ozýval v celom aute. Nič sa vám nestalo? Bože môj, Kriste pane, kurva! Jody si chytila hruď, vtlačil sa do nej pás. To znamená, že všetky žijete? Vypla motor a pozrela na každú priateľku, aby si tým bola istá. Louis mala kučeravé vlasy rozhodené cez tvár. Jednu ruku mala na hrudi, druhou si slabo hladkala koleno. Hannah stále zvierala Louisine sedadlo a pokúsila sa o úsmev. Corinne pevne držala šampanské ako tyč uprostred hurikánu. Vďaka Bohu, že sa nič nestalo v raši. Teraz ten alkohol už naozaj potrebujeme. Hodnotila Corinne bez štipky humoru. Jody najskôr zaliala úľava, no krátko na to sa jej zmusnila zlosť. To bol ale idiot. Čo to robil do pekla? Mohol nás zabiť. Otvorila dvere, zatresla ich za sebou a obzrela si auto. Hajzel, pozrite na moje auto. Zastavilo na štrku asi meter od cesty. Husté krovie bolo na krok a svetlo už len jedného reflektora osvetľovalo čierny pás cesty, ktorý sa končil v temnote. Auto bolo roztrieskané. Spredu vyzeralo, ako by doň vrazilo baranidlo. V ľavej polovici mriežky chladiča bola veľká prasklina. Kapota na tej strane bola preliačená. Pomliaždený nárazník sa zapichol do zeme. V aute sa rozsvietilo. Jody pozrela dnu. Louis otvorila dvere, no ešte čo si hovorila Corinne a Hannah. Nerozumela presne, čo Louis hovorila, ale ruku si držala pred očami, ako by stále prežívala tú chvíľu. Corinne sa nakláňala do stredu auta. Fľašu šampanského stískala pri hrudi a Hannah bola bledá ani stená. Jody zovrelo žalúdok. Takmer zabila svoje najlepšie priateľky. Takmer zničila 4 rodiny. Rukou si zakryla ústa a sťažka prehotla, aby potlačila narastajúcu nevoľnosť. Ruka sa jej roztriasla až po plece a odtiaľ sa chvenie ťahalo dolu chrbticou. Nezniesla pomyslenie, že by mala na rukách niečiu krv. Už nikdy viac. Podlomili sa jej kolená a zrazu sedela na prašnej zemi. Niekto si čupol vedľa nej a položil jej ruku na plece. No tak, nič sa nestalo. Bola to Louis. Medzi lopatkami pocítila silný nástojčivý tlak Haninej ruky, ruky ošetrovateľky. Hlavu medzi kolená, Jode. Zhlboka dýchaj. Nádych, výdych. To je ono. Jody mala oči stále otvorené, mysľou zostávala v realite. Všetky žijú, Jody. Všetky. Vtedy ju z ničoho nič premkol chlad, ako by jej mozog dovtedy neregistroval fyzické podnety. Pod svetrom pocítila mrazivý vánok, z ktorého zašušťali aj okolité kríky.
Pozrela hore a zbadala tmavú bezmesačnú oblohu. Napravo od nej strelil štúpeľ od šampanského. Myslím, že všetkým nám dobre padne pohárik, vyhlásila Corin. Poháriky popukali počas tej vzrušujúcej jazdy, takže budeme piť z fľaše. Jody sledovala Corin osvetlenú reflektorom, v topánkach na vysokých podpätkoch a v dlhom kabáte, ako si prehodila blond vlasy dozadu, s fľašou pri ústach sa zaklonila a z chuti si odpila. Iba Corin stála pri vraku a bezprostredne po zážitku takmer na prahu smrti sa napila ako dáma. Jody sa uškrnula a načiahla sa po fľašu. Daj to sem. Dostala zo seba a postýra sa zamyslela, ako prišla ku priateľke, ako Corin. Jody jej pôvodom nestiahala ani po pety. Bola učiteľkou telesnej výchovy na strednej škole a zároveň slobodnou matkou dvoch detí, zbláznených do športu. Takže aký zmysel by malo vôbec sa o niečo pokúšať? Teda, kde sme? Opýtala sa Corin, keď jej podala fľašu. Jody si dobre naliala do úst a zvraštila tvár. Bolo to veľmi bublinkové, veľmi vychladené a navyše sa jej už teraz krútila hlava z adrenalínu. Dobrá otázka, odvetila. Vstala, striasla z džínsov špinu a pozrela najskôr, odkiaľ prišli, kde sa dvojitá žltá čiara strácala za zákrutou a potom na druhú stranu, kde cesta smerovala až na kopec. Zrejme niekde pri Bold Hill. Nemôžem byť veľmi ďaleko. Chlapík z agentúry vravel, že to bude trvať asi hodinu a pol. Vyrazili sme pred hodinou. Čo budeme robiť? Spýtala sa Corin. Jody zovrela chladný kový nárazník a skúsila ho ohnúť, no ledva zavrzkal. No, mojim autom sa nedostaneme nikam. Niekto nás bude musieť odtiahnuť. Kde mám mobil? Aha, tu. Louis vykročila k dverám spolujazdca. Odkedy sa mi pokazilo auto, mám asistenčnú službu nastavenú ako rýchlu voľbu. Zatiaľ, čo Louis pobehovala so zvihnutou rukou a chytala signál, Jody znova zhodnotila škodu na aute. Víkend bez auta bude značnou komplikáciou, nehovoriac o niekoľkých týždňoch, kým bude auto v oprave. Aspoň, že poisťovňa preplatí odtiahnutie. Nemôžem chytiť signál, oznámila Louis. O chvíľu sa všetky štyri motali v tme s mobilmi vysoko vo vzduchu. Mám iba jednu čiarku, zvolala Hannah. Stala pri kríkoch na druhej strane cesty. Polovicu tváre osvetľovala modrá žiara mobilu. Aké je na nich číslo? Hannah vybavovala záchrannú operáciu a zvyšné tri si zatiaľ dali ďalšie kolo šampanského. Dúfam, že tam bude poriadne kúrenie, Jody. O chvíľu mi odmrznú uši. Drkotala zubami Corin a pevnejšie si pritiahla kabát. A záchod, treba mi cíkať, pridala sa Louis. A lampu, lebo dnes je tmá ako v rohu, zakričala Hannah. Jody podala fľašu Louisi. Je tam veľký kozub a dve VSK, som si istá, že keby tam nebolo osvietenie, rýchlo by nám vrátili peniaze. Tento rok pripadlo vybavovanie ubytovania na Jody a on až príliš dobre vedela, že kvalita ubytovania môže ovplyvniť dojem z celého výletu. Pred 4 rokmi objednala houseboat. Zatekajúci houseboat. A celé dni len pršalo a nejaké množstvo červeného vína a čokolády nemohlo napraviť pretekajúci záchod. Bolo jej jasné, že tento rok musí byť ubytovanie ohromujúce. Nie, nebojte sa. Na interne to vyzeralo krásne. Je to storočná stodola. Nevral mi, že budeme bývať stodole. Pohrozila aj Corin. Teraz to už nie je stodola. Zrenovovali ju pred pol rokom. Fotky vyzerali nádherne. Corin zobrala od Louis fľašu a ukázala ňou na Jody. Dobre, ale niečo by sme si mali vyjasniť. Je mi jedno, v akom stave máš auto, ale zacítim smrad nejakého dobytka, vezieš ma rovno domov. Chladnou nocou sa rozliehal smiech. Corin si dopriala ďalší dúšok. Z Jody pomaly odpadávali šok a hrôza. Celkom ju potešilo, že pohľadenie smrťou nepokazilo náladu na celý víkend. Dobre, vracala sa Hannah k ním. Asistenčná služba sa spojila s miestnou pumpou. Pošlú sem odťahovacie vozidlo. Dúfam, že máte všetky teplú bielizeň
lebo to potrvá pol hodinu. Matt Weissman širokým oblúkom otočil odťahovacie vozidlo a pritom si obzrel nabúranú Mazdu. Ten stĺpik si to odniesol, pomyslel si. Ako zaradil spiatočku, v spätnom zrkadielku zbadal, že z auta vystupuje šoférka a tri spolujazdkyne. Zatiahol ručnú brzdu, pozrel na papier s objednávkou a pokrútil hlavou. Ten nový chalan, ktorého najal jeho otec, sa ešte bude musieť naučiť, ako klásť otázky. Zjavne sa zabudol spýtať na jednu drobnosť. Koľko ľudí zostalo bez dopravného prostriedku? Hádam, len má tá banda vybavenú inú dopravu, inak to nebude vôbec taká oddychová robota, ako si pôvodne myslel. Ja to vezmem oci, povedal Matt, keď položil telefón. Som tu 2 mesiace, zvládnem to aj sám, chod si hádzať šípky. Psychológ sa mýlil. Zobrať za otca službu, aby ten starec nevynechal finále Bald Hill, vrhaní šípok, neznamenalo, že má vrodené nutkanie pomáhať ostatným. Iba dokazovalo, že je sentimentálny idiot. Vystúpil z kabíny, ponaťahoval si nedoliečenú nohu a pozrel ponad úložný priestor na 4 ženy stojace v žiare jeho svetlometu. Tak to sa veru nevidí každý deň. Nie tu, nie v chladný piatkový večer. Pozrel do objednávky. Hľadal meno. A keď začul smiech, opäť pozrel na ne. Mrzli na opustenej ceste, v tme vyše hodiny, a aj tak im je do smiechu. To bolo ešte čudnejšie. Zdravím, dámy. Všetko v poriadku? Matt obišiel odťahovacie vozidlo a celý čas ich pozoroval. Boli to pekné ženy, každá jedna. Podľa jeho odhadu im mohlo ťahať na 40. Jedna bola vyobliekaná, ako by práve šla na slávnostnú večeru. Nižšia žena napravo od nej zaujala zase hustými tmavými kučerami. Tá na druhej strane mala peknú tvár, no širšiu panvu, ako by už mala za sebou zopár pôrodov a už sa jej nevrátila bývalá figura. A žena po jej boku mala zaujímavý krátky zostrih. Obrovské tmavé oči a pod krátkym kabátom sa v džínsoch ukrývali vyšportované nohy. Tak ktorá z vás je pani Dekranová? Všetky sa zachychotali. Jo Dekranová skúsil. Ešte viac ich rozosmial. Potom zbadal v ruke tej vyobliekanej fľašu od šampanského. Takže dnes sa popíjalo, dámy. Opýtal sa to neutrálnym hlasom, ako by to neznelo ako obvinenie, ale ako číra zvedavosť. To teda, odvetila žena s fľašou a zahojdala ňou. Čisto zo zdravotných dôvodov, nechceli sme, aby Jody odpadla zo šoku. Žena s vyšportovanými nohami vykročila k nemu a zasmiala sa. Zdravím, ja som šoférovala. Som Jody Kramerová. Takme ste to trafili. Chápete, moje meno. Povedala potichu, no z ňou to sebavedomo. Nevyzerala opito a nevyzerala ani hlúpo na to, aby šoférovala opita. No človek nikdy nevie. Dýchová skúška nerozlíši, či ste pili pred nehodou alebo po nej. Nadvihla bradu, no úsmev jej tváre nezmizol. Pochybujem, že dýchová skúška by vôbec zachytila ten glk šampanského, čo som si dala po nehode. Ale keďže polícia tu nie je, a vy áno, mohli by sme skúsiť otiahnuť to auto skôr, než tu zamrzneme. Matt na chvíľu iba hľadel. Povedala to milo, no predsa tvrdo. Hneď mu bolo jasné, že s velením má skúsenosti. Za iných okolností by sa nedal len tak ľahko a bez váhania by jej dal dýchať. No nikto nebol zranený, autom už nehýbali. Navyše to už ani nebola jeho práca. Tak to aspoň videl on. Prezrel si škody na aute a snažil sa tváriť dôležito. Čo sa stalo? Jody mu porozprávala o vodičovi, čo ich vytlačil z cesty. A ukázala mu stĺpik pod motorom. Dávno nevidel takú naštvanú ženu. Pôsobivé. Prezrel spodok auta a popri tom si musel poriadne prehliadnúť aj jej nohy. Štíhle, pevné, možno bežkyňa. Kam máte namierené, dámy? Neďaleko Bald Hillu máme na víkend rezervované ubytovanie, odvetila Jody. Takže pešo nepôjdu,
príde po vás niekto. Kam máte namierené, dámy? Neďaleko Bald Hillu máme na víkend rezervované ubytovanie, odvetila Jody. Takže pešo nepôjdu. Príde po vás niekto? Nie, je to dámska jazda. My štyri. Ozvala sa tá vyobliekaná. Tak to nie je práve začiatok podľa vašich predstav, čo? Nechcem vám to ešte viac pokaziť, no môžem zobrať iba dve. Potichu si niečo zamrmlali. To je veriti. Naštvala sa zrazu ktorási. Súhlasil. Celkom vystihol situáciu. Jody prebehla rukou cez svoj netradičný účes. A ako sme ďaleko od Bald Hillu? Asi 40 kilometrov. Pol hodiny odťahovákom. Zoženieme takto ďaleko od mesta taxík? Najvyššie v piatok večer? Matt nadvihol obočie. Bald Hill nie je miesto, kde by to v piatok večer veľmi žilo. Spojím sa s našim jediným taxíkom. Mal by tu byť, kým naložíme auto. Aj tak by ich v tejto tme nenechal. Na takomto mieste by nenechal nikoho. Matt zabehol do nákladiska, spojil sa s vysielačkou s Dogim a jasne mu dal najavo, nech pohne riťou, lebo ho tam čakajú 4 milé, no nasraté a premrznuté ženy, ktoré niekto vytlačil z cesty. Niekedy to bolo treba trochu pohnať. Matt sa šuchtal, no keď konečne Mazdu pripravil na odtiahnutie, Dogi bol stále nedohľadne. Ženy sa zatiaľ premrznuté túlili k sebe. Batožina sa kopila vedľa nich. Rozhodol sa, že sa s ním opäť spojí vysielačkou. Taxík tu vraj bude o 5 minút. Počkám tu s vami. Choďte sa zatiaľ zohriať do odťahovača, ak chcete. Navrhol Matt. Jody pristúpila bližšie. Pravda je taká, že máme trochu naponáhlo. V meste sa musíme do 8 zastaviť, v obchode, po kľúčik a už je 7.30. Ak teraz vyrazíme, možno to ešte stihneme. Zvyšné dve to už nejako vydržia. Matt pozrel na obe strany neosvetlenej cesty. Aký to má byť obchod? Rozbalila zložený papier. Smithove potraviny. To dávalo zmysel. Bolo to hneď vedľa realitnej kancelárie. Smithovcov nepoznal veľmi dobre. Nepatrilo im to tam. Keď býval v Bald Hille, ako malý chlapec. No všetci vedeli, že nemáva otvorené ani o minútu dlhšie. K ich pozemku to bola z mesta riadna štreka. Matt pokrútil hlavou. Takto po tme by som nerád nechal niekoho o samote. Hlavne nie tu. Jody pozrela na hodinky. Pozrite, sám ste povedali, že taxík tu bude o 5 minút. Zrejme je už niekde s najbližšou zákrutou. A tých pár minút môže rozhodnúť o tom, či stihneme vyzvihnúť kľúčik, alebo či budeme hľadať štyrom osobám iné ubytovanie na túto noc. Matt znovu pozrel doľava, doprava. Mohol by zavolať do baru a poprosiť niekoho, aby sa zastavil u Smithovcov. Vytiahol z vrecka mobil. Nemá signál. Otrval signály, tu mohol iba snívať. Pozrel na Jody. Nepáčil sa mu ten nápad, no mala pravdu. Mohol stráviť 10 minút čakaním na signál, alebo mohol hneď vyraziť a ušetriť im veľa vybavovačiek. Jody sledovala šoféra. Videla, že to celé zvažuje. Vyzeral, že je milý, napriek tej hlúpej poznámke o dýchovej skúške. Navyše aj bol celkom pekný. Vysoký, svalnatý, no nie zas veľmi mohutný. Mal príjemný úsmev. Hoci pri predstave, že tu nechá dve ženy, sa neusmieval. Ani ona nebola nadšená tým nápadom. Bola tam tma ako v rohu. Ani jej nenapadlo, že by išla v prvej várke. Bolo to jej auto. A rovnako aj jej chyba. Riziko brala na seba už tým, že sa vždy sama nominovala za šoférku. Tak mala svoj život vo vlastných rukách, pod dohľadom jej prehnaného zmyslu pre opatrnosť. No ak sa niečo stalo, bola zodpovedná ona. Zostať tu a čakať pre ňu nebol problém. Keby nestihli vyzdvihnúť kľúčik, bola by vinná za ďalší, houseboatový víkend. A takto o rok by rozoberali, čo je lepšie, pretekajúci záchod alebo spať pod holým nebom. Povzbudzujúco sa usmiala na šoféra a pozorovala, ako žongluje s mobilom.
V tom ho schytil do ruky, vložil do vrecka a pozrel na ňu. Dobre teda, poďme na to. Rozhodol. Jody predsedala krátkemu zasadnutiu o tom, kto pôjde s ním. Môžeme zostať všetky, navrhla Hannah. Neblázni, odvetila Jody. Do taxíka sa všetky aj z batožinu nezmestíme. Takto, ja tu zostávam. Lu potrebuje cikať, takže ak si nechce niekde čupnúť za kríkom prostred čiernej tmy, aby si uľavila, mala by ísť do mesta. Lu sa na tvári zračila z časti kajutnosť, z časti úľava. Jody pozrela na Corinne a Hannah. Zjavne sa ani jedna nechystala prihlásiť ako dobrovoľníčka. Hannah v tej tenkej bunde za chvíľku zmrzne, takže bude jej Corinne požičiať kabát, alebo zostane so mňou. Corinne bola ľchosť a koža, zatiaľ čo Hannah mala zo pár kil navyše, najmä okolo pása. Bolo pravdepodobné, že Corinnin obtiahnutý kabát by Hannah ani nezapla. Hannah si premerala Corinne od hlavy po pety, stiahla si sveter pod brúško a zastrčila nakrátko ostrihané hnedé vlasy za uši. No mne to neprekáža, ale... Corinne mykla plecami a vzdychla. Kým Jody pomáhala Hannah a Louis naložiť batožinu do odťahovacieho vozidla, len nezainteresovane stála s rukami vo vreckách. Keď Jody zabuchla dvere, na zemi stále ležala viac ako polovica kufrov a všetci, vrátane šoféra, vyzerali z takého riešenia nešťastní. Začiatok víkendu za všetky drobné, pomyslela si Jody. Nebojte sa, zvládneme to, uistila ich. Uvidíme sa v Bold Hill. Zamávala im baterkou, ktorú jej dal odťahovák a usmievala sa, ako by sa im dvom práve začal žúr. Stála v strede cesty a sledovala, ako sa svetlá auta blížia k vrcholu a o chvíľu za ním miznú. Spomenula si na tunel, ktorý ešte pred chvíľou vytváral reflektory jej vlastného auta a až ju zamrazilo, keď si uvedomila, na akom tmavom a opustenom mieste práve stoja.